Pozri, berie si tašku, teraz bude odchádzať. Myslíš, že... Že čo? No môže, či sa teraz poboskajú. Ale to je samozrejme, vedie to môj syn. On je geneticky naprogramovaný, aby zvádzal ženy. No keďže je to tvoj syn, tak je skôr geneticky naprogramovaný, aby táral z prostosti. Pozri. Pozri, myslím, že teraz. No jasné, ten jej úsmev. O 15 sekúnd príde veľký Francúzák. 14, 13... Ty si fakt romantik. No čo je? Pozri, on ju ani nechytil za ruku. No, ona odchádza bez objatia. Ide. No a... Áno? Ten projekt sa pravdepodobne rozšíri. To je dobré, ja ti držím palce, pretože si tomu venoval veľmi veľa práce už. No samozrejme, ale to len vďaka tomu, že mám veľkú podporu svojej rodiny. Rodina je základ. Presne tak. Ale koho to tu máme? To je tuším môj najobľúbenejší, najstarší syn. Tak ako to, Minko? Ak ste si naozaj mysleli, že ju poboskám, keď sa cez okno pozerajú moji dvaja úchylní a blázniví rodičia, tak ste sa hlboko mýlili.